chcú sa vrátiť na Slovensko. Je to návrat na Slovensko z viacerých dôvodov. Jednak kvôli tej práci, že mi to umožňuje. Jednak kvôli tomu, že už nám starnú rodičia. Ideálne do domu. Pri výbere lokality sa orientujeme predovšetkým na potreby manželky a dcery, keďže ja pracujem väčšinou z domu. V okolí Šamorína. No a posledná otázka je finančná. Ak sa vôjdeme do ceny 360 tisíc, tak to bude v pohode. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.